chodba, prichádza výťah. Rišo vchádza do bytu, má vak. Nie, vačky pod očami. V prednom pláne sa objaví mama. Kde si bol? Strihne Riša. V kine. Prudký švenk na mamu v dramatickom detaile. Celý týždeň? Stop. V poslednom zábere hovorí, že ju miluje. To je klišé. Nevadí, funguje. Strih, Rišo povie. Mami, toto je Dorota. Cinematik. Príbehy na plátne aj mimo neho.